Čaute ľudia, sme tu spolu akože, ale zas hľadať nás Tadeáš ani o tom nevie vôbec. Tu je potôčik, ako vidíte, že? Áno, takže a je tu ináč aj môj kamarát. No. Maťo, ako vždy. Dobrý den, máte chleb? Ticho, ale nás bude počuť, kámo. Takže musíme byť potichu, lebo nás nájde. Čo? Čo si počul? Niekto kráča. Ja som počul, kamo, to je také... Ja som moc bojím, kamo. To je potôčik, ako vidíte, že... Takže... Ale je to tu dobre strašidelné. My sa bojíme, že tu bude veľký duch. Ale my chodívame na kung fu, že Maťo? No. Takže my sme silní. Akože my aj bojujeme, ale proti sebe, ale zase ho iba stačím, lebo ja sa bojím, že... Lebo je to môj najlepší kamarát, viete? Dobrý deň, máte hren? Tadeáš je hlúpy. Ale on to teraz ľudí. Ale není vôbec ľudí. On si robí srandu, že? Je, tak dlho. Furt nás nenašiel. Vôbec. Je to dobre, lebo už prešli. 1 hodina prešla. A furt nič. Furt sme tu. Ale musíme to trošku vypnúť. Teraz to prestrihneme trochu. Dobre, vypneme fotelku, tak čau. Furt nás nenašiel. Už prešli 2 hodiny, ak viete, že ho má vypnutý, takže musíme ísť. Teraz asi sa nakúkneme, Maťo. Ale prosím, nevypájame. Dobre. Mali by sme ísť preč, ne? Asi ne. Furt nás nenašiel, ale kamo. Tak čaute ľudia, už prestaneme video, takže čau. Pozdrav. Čau. Ale čau, jasne. Moda. No už nás našiel, no paráda. Konečne nás našiel. Ale my sme tam boli dobre schovaní, no čau. Čau.